Poď sa so mnou pozrieť na najväčšiu fitness výstavu na svete. FIBO v nemeckom Kolíne, ktorá tento rok oslavila 40 rokov a mne takmer zabezpečila miesto v nemeckej armáde. Viac ako 154 000 návštevníkov znamená, že stavanie stánku sme nemohli nechať na náhodu. Cinecala totiž pomáhame značkám vdýchnuť život ich vlastným doplnkom výživy od nápadu cez vývoj až po finálny produkt. Okrem nás situoval našeho haldy plné tréningového vybavenia, pomôcok či vychytávok, a keď si nedával pozor, mohla ťa ľahko trafiť aj nejaká tá proteínová tyčinka medzi oči. Zdarma. Na jedení si potom mohol skupinou zacvičiť, vyskúšať lietanie či tréning vo virtuálnej realite, a pokiaľ si zrovna nebojoval sám so sebou, mohol si zabenčovať tipka alebo mrknúť strongmanské závody či exhibície kulturistov a ďalších športovcov. Konala sa tu aj obrovská Hyrox súťaž, čo je, dá sa povedať, nová obdoba crossfitu. Súčasnú geopolitickú situáciu reflektoval aj stánok Bundeswehr, kde si sa kvôli milisekunde očného kontaktu s vojakom mohol veľmi ľahko stať súčasťou ozbrojených síl Nemecka. Poďme ale späť k výžive. Kvanta ochutnávok, proteínových tyčiniek, energy drinkov, ale aj surových vajec či pre-workout plod Jarina, s ktorým sme aj čo to poflexili. Nesmie chýbať ďalší kofeín, nejaký ten extrakt z húb, a tu už sunset na večernom networkingu.